Čavec, čavec ľudia, ja som Vazix LP a je tu naše druhé videjko, dúfam, že bude mať úspech tiež, ako to posledné. Je to tiež epický house číslo 2 a ja by som vám ho chcel ukázať. Nie, nevadí. Tak ideme sa na ňo kúknúť, je to tak, je to tu. Počkajte, ja si dačo nastavím. Tak. Vyzerá to takto, je z časti z vlny a zo zľadu. Takto to vyzerá. Tu má také solárne, toto je bla bla bla. A vchod je tu, tak ideme sa na to pozrieť. Hneď začneme týmto, tu je tu oheň. L. A posedenie pod týmto. Vôjdeme do hlavnej chodby a hneď naľavo tu máme kúpeľňu. Je to kreatívna kúpeľňa, áno. A tiež záchod. A na splachovanie gombík tu není. Zlý chlapec. No a hneď tu máme taký botník. A presunieme sa do hlavnej asi izby, je to posedenie pri telke, 500 palcové, ďalší oheň. Knihovne, obrazy, hneď ideme tu do jedálni, no tu sa akože jem, toto neviem čo má byť, a ideme do kuchyne. Toto kuchyňa sa mi páči, lebo je malá, sú tu veľa vecí v nej, není tam ako tamto, že polka, nič z toho není využité, tu aspoň vidno, že je snaha, no možno. A tak, ideme ďalej. Sú tu pekné točené schody, ktoré nás vedú ďalej, no som zvedavý. No hneď naľavo tu máme ďalšie posedenie pri telke a ohni, jak inak. To asi také čudní sú. A je tu asi pracovňa, sú tu zase full Alienware 5 jadrové toté. Dvere neviem zatvoriť. A ja presunieme sa do ďalšej izby a to je balkón s ohňom a s posedením. Ako inak, žiadna zmena. A ideme do posledné a je tu prisedenie pri ohni a posteľ a ďalšie prisedenie a žiadna zmena. Nevadí. Toto video sú asi iba 5 minútové, také krátke, podľa toho aký je veľký dom, také veci. Môžete aj mne posielať toto domy, len ich dajte do nejakého, alebo extraktujte ich, alebo dajte ich do zip, alebo toto, vynerávať také veci, no. Ten dom bol, no, zvonku vyzerá veľký a má to iba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, asi 8 izieb. Tak je, no, 8 izieb. Tak uvidíme sa v ďalšej časti, lúči sa s vami Vazix LP a Kofola. Like!